Tak mňa by zaujímalo, ako ste sa zoznámili s Lacim. Bolo to dávno, v nejakom 97. alebo 6. možno. Neviem teraz presne, ale bolo to strašne dávno. A na nejakej tanečnej súťaži, lebo ja som bol kedysi breakový tanečník. Ako sa ti s ním spolupracovalo? Tak my sme nikdy nerobili nejaké veľké veci, ale sme sa vzájomne rešpektovali, že ono robí niečo pre kultúru a takisto aj ja. Nedávno si otváral svoj vlastný obchod. Ako vznikol nápad práve s týmto obchodom? Ako vznikol nápad založiť si, alebo respektíve otvoriť si obchod na Slovensku? Tak nápad bol hlavne kvôli tomu, že človek musí niečo žiť. A vlastne páči sa mi, keď človek robí na sebe a zarába. A ďalej som to bral tak, aby som sem priniesol nejakú novú značku, nejakú modernú, inú, hlavne jedinú na Slovensku. To je celé. To je jednoduchá vec, proste nápad zarobiť a doniesť niečo medzi ľudí. A v minulosti si sa v niektorých svojich pesničkách alebo textoch obúval do niektorých celebrít slovenských. Koho zo slovenského showbiznisu alebo z oblasti spoločenského života veľmi nemusíš, že prečo? V minulosti som sa obúval a momentálne to tak necítim, lebo už som niekde inde. Kedysi som bol viacej nahnevaný, dneska už ma nerozčulia proste, alebo nič to so mnou neurobí, keď niekto niečo spraví, že nemám pocit, že by som mal reagoval, lebo môj život je naplnený a už som úplne niekde inde ako predtým, lebo človek čím viacej má roboty, čím viacej má viacej koncertov, čím viacej projektov alebo čím viacej zarobí, tak proste už sa na to pozerá úplne inač. Keď som porovnal 20-ročný a 30-ročný, to už je rozdiel. Už je to proste úplne niekde inde, úplne iný pohľad na svet. Koho zo známych ľudí možno považuješ za svojich priateľov? Čo ja viem, známy, jak známy. Mne prípada, že... Mediálne známy napríklad. Ako tu na Slovensku? Neviem. Dobre, tak prešlo by som potom k inej téme. Aké ženy sa ti páčia, aké ženy ťa dokážu zaujať? Čo ja viem, štrbavé, musia mať oné smrdlavé pazuchy, musia mať špinavé uši, také sa mi ľúbia. Čo ťa zaujalo na tvojej priateľke Andy? Že je jedinečná. Uvažujete o nejakej spoločnej budúcnosti? Svadba, dieťa? Chcel by som reagovať, že teraz novinári sa dosť akože namotali na to, že sa idem ženiť a neviem čo, tak by som chcel odkazať, že im dobre. Normálne chodím s frajerkou 3 roky a hoci kto iný a proste berem to tak, jak to je. Neverte všetkému, čo sa píše v novinách, lebo chcú to urobiť také bulvárnejšie, aby to bolo zaujímavé. Ale žijem jak hociaký iný chalán a prijímam to, čo mi donesie život. Takže neplánujem nikdy nič, lebo nemôže si povedať, že 1. decembra chcem mať decko. 2009 v januári chcem sa oženiť, vôbec takto ja nežijem. Ja žijem to, čo príde a žijem pre dnešok. A takéto veci, čo sa týka fakt, že rodiny a vzťahu, sa vôbec nedá naplánovať, lebo sa to môže zvrtnúť úplne hocikedy. Čo by si odkazal možno svojim fanúšikom? Ako odkazy majú väčšinou na mojom albume, ale vážim si to, keď si niekto kúpi moje CD-čko alebo keď príde na môj koncert a ešte viacej si to vážim, keď sa mu to páči, lebo vtedy viem, že to robím dobre a vlastne ma to napĺňa. Ja niečo pošlem im a oni čo mi môžu poslať, tak to je to, že cítim z ich strany, že sa im to páči, takže týmto ľuďom všetkým odkazujem, že díky moc. A dúfam, že sa vidíme čo najskôr, lebo dúfam, že ma budete počuť moje nové skladby nejaké.